Takže ahojte, moje meno je Laci. Toto je moje prvé video, takéto rybárske. A dúfam, že sa vám to bude páčiť. Ja sa budem snažiť točiť takéto videá. Tak vás vítam v tomto videu. A čo si povieme. Dúfam, že ma je dobre počuť aj vidieť všetko. Vlastne chytám na náhod, na odhod, čo nemám. Ale teraz po väčšine chodila aj žena. Vlastne za chvíľu máme svadbu tento mesiac. Dneska je 5. A 5. júna a svadbu máme 28. júna. Ona teraz robí, takže tu nemôže tu byť. A ja som tiež robil do obedu. A potom som sa pobavil a prišiel som sem. Keď som išiel na ryby, skoro vždy, keď som išiel na ryby, tak bola so mnou aj Biba, hej, moja žena. A to bolo dobre, lebo mal mi kto spraviť papať. Tak ukážeme si ešte vlastne, že ako krmím. Krmím tak, že si splombujem a vlastne na krmenie som použil 24 malé peletky 4 mm a vlastne takú krmitkovú zmes ešte mango zaliaté, je to boostrami, je tam booster Gigantika od Niklu, je tam booster od High Carp a vlastne také korenisté a ešte mušľa tiež od High Carp a boiliesy sú tiež tie vlastne nie sú od High Carp, ale boiliesy sú tam 24 od TB Bites a tie sú príchuť broskyňa pečeň a potom ešte tam mám 24 od Jetfishu a Bio Crab Losos. Takže takto si krmím. Nahodené už mám. Zatiaľ bez záberu. Asi nejaké 2 hodiny. Uvidíme, čo to prinesie. Dúfam, že ešte do večera aspoň nejaký záber príde. Ak nie, tak dúfam, že v noci. No, tak budeme čakať, čo sa dá robiť. Nemám čln, že by som vlastne chytal s člnom a že by som si vlastne vyvážal, zakrmil jedno s druhým. Chytám na náhod, používam 100 gramové olovo, klasické nadväzce, tie vám potom aj ukážem. A sú to vlastne, že je potiahnutá šňúrka, asi také 20 niečo centimetrové sú tie nadväzce. Mám tam, sa mi dá, že teraz neviem, či 4 háčik od Foxu
taký kurvšenk, alebo ako kurvšenk. Dobré ráno. Aj tak ma asi nebude počuť, takže to je asi jedno. Máme tu záber, nejaký padák. Ahojte, dobré ráno. Je asi 6 hodín niečo. A taká rekapitulácia, že vlastne noc bola taká, že mal som asi večer o 6 alebo tak nejak bolo. A pozdejšie asi večer o 7 som mal taký jeden záber, padák, a bol tam taký malý kaprík. Mal, ja neviem, strašne bol maličký, asi 30 cm. A aj menej. No a potom vlastne bol ďalší záber v noci, o polnoci. Ten bol už lepší kaprík, ten mal tak cca 10 kg. A potom vlastne bol záber skoro každé 2 hodiny. Je vlastne asi o 2 alebo o pol 2, potom o 3, 3 niečo, o pol 4, o 4. A v kuse také malé ryby, také malé kapre. Potom už len také možno 2-kilové. Ráno asi o takej 4 alebo 4 niečo bolo. Bol jeden taký no, lepší ako tie malé, ten mal možno nejakých 5 kg, tak nejak mohol mať. Nebol už taký, no, že 2-kilový, mal niečo tak zhruba 5 kg mal. A
a tak. Takže veľa som nespal, lebo boli tieto malé kapríky, ma nenechali spať. Musel som k ním stávať a udice som nechcel vyťahovať z vody, chcel som, nech sú vo vode. Nech to mám nahodené, že sú tu aj krajšie ryby, možno, že by mohol prísť aj taký krajší, aspoň taký, ako bol ten o polnoci. No a teraz nedávno som si ešte zakrmil, som zaspomboval. A v noci som ešte niečo kobroval, no v noci tak nad ránom, o tej 3:30 či 4:00, už keď som nevedel zaspať naspäť, tak som si kus ešte zakobroval. Nech to tam majú. A tak ďalej vám poviem potom. No a teraz si ideme dačo spraviť jesť, lebo včera som toho veľa nejedol a už som aj hladný, tak spravíme si takéto cestoviny, kura na paprike, také na raňajky. Mám takýto prenosný varič. A mám túto novú panvicu, že Easy Pen od Giants Fishing. A veľmi dobrá. Takáto je. Sú tu aj tie vrúbky na jednej strane, na druhej strane je také hladké. Máte túto gumu, čo je taká výhoda, že vlastne viete v tom robiť aj také tekutejšie veci, lebo vám to nepustí vám to cez tú gumu, takže si tam viete robiť aj, ja neviem, také, že si tam môžete kľudne vajíčka spraviť s fazuľou, s párkami, také anglické raňajky. No. Nechaj. Z vody si vyťahla? No. Tučný je. Brucho mám, ale na to, aký je krátky. Riadne má brucho. Nerob mu. No.
ideš. No. Máme tu takéhoto pekného amura. Uá. Tak. Dobre. Budem ho vážiť. Čo lepšie, dúfam. Bola jazda. Moc som ju nestihol natočiť. Ale ťahalo, len kým som si nasadil kameru. Ale išiel do jazdy dosť dlho. Veľkú váhu necítim, ale je tam dáky ťah, ale trepoce to hlavou, takže asi to nebude až dačo extra veľké. Takže uvidíme, čo tam bude. Hádam, vidíte na kamere tiež, že ju mám dobre na hlave. Je to kapor šupináč, takzvaný šupík. Z takých 8-9 kg vyzerá byť. No na to ako dal jazdu, tak som myslel, že to bude dačo väčšie. Ako tie malé prdíky doteraz. No, skúsime.
že konečne došlo aj dačo lepšie. Nech sa takto otočí. Vyšiel nemočík. Počkaj. O, tento je pekný. Taký 10-kilový. Pekný.